Mrzí, ale ani mne nedala vedieť to, že nemám sestričku, som sa dozvedela dnes ráno. Dobre, a vieme aspoň, že kam zdrhla? Vieme. Zamilovala sa do nejakého speváka z punkovej kapely a išla s ním na turné, lebo sa bála, že jeho prebere nejaká faninka. Počkajte, to je akože nejaký zlý vtip, alebo... Nie, to nie je vtip. A ešte kvôli tomu aj opustila snúbenca. Rozumiete? No, tak tomu sa hovorí slušný punk. Dobre, ja sa porozprávam s Valikou a niekoho vám zoženiem. Ďakujem. Dobrý, prosím vás, neviete, kde nájdeme doktorku Dobrovičovú? Vieme. Práve ste ju našli. Aha. No tak, veziem vám pacientku, slečna Martinková. Deň. Vy ste Alica? Áno. No, Noro mi vás spomínal. Ja som Johana Hrnčiarová, nová sestra. Teší ma. No dobre, tak sa na to pozrieme. Máte to tu husté. Vidno, že ste tu prvý deň. Ale ako vidím, tak ste sa tu už celkom porozviadali. No tak zatiaľ sa učím, že kde čo je, kto je kto. Máte nejaké zaradenie na oddelenie? Ešte nie. Tak zatiaľ pomáham, že tam, kde ma treba. Zatiaľ tu poznám Nora, pani primárku. Takú jednu ešte jedného. A čo hovoríte na nášho Nora? Tak osud nás tak trošku zvedol dokopy. No, ja som totiž priviezla pacientku, ktorú som najskôr zrazila. To je na dlho. No a Noro bol vlastne prvý, na koho som tu narazila. Mm-hmm. Takže bum, osud. Pani Martinková, ano? Si v poriadku? Už môžem. Nech sa páči. Poďte. Kedy ste mali poslednú menštruáciu? Asi 32, možno 31 dní dozadu. Ale tehotná určite nie som. A partnera máte? Mám. Dobre, takže máte pravidelný sexuálny styk však? Ešte nie. Vy ste panna? Tak to je super. Nie som, ale je to ešte čerstvé. No tak veď to je tiež super. Dobre, a to meškanie mávate pravidelné? No v poslednej dobe to býva aj 40 dní. Tak sa na to pozrieme. Urobíme sono a urobíme aj výter, dobre? Ďakujem. Posaďte sa. No, sadnite si a nohy dajte hore, dobre? Nebojte sa, ja budem s vami dýchať a vôbec nič nebudete cítiť, dobre? Len tie nohy musíte dať hore a skúste si túto sadnúť trochu vyššie. Ste v poriadku, slečna? Hej, len... Ide o to, že mi v poslednej dobe tak zvláštne pachnú nohavičky. Rozumiem, ale to môže mať niečo spoločné s vašimi bolestiami brucha a tým zápalom. Takže ja teraz potrebujem, aby ste mi dovolili vás vyšetriť, dobre? Nebojte sa, však tu v nemocnici sme videli úplne všetko, nie? No, my sme tu na to, aby sme vám pomohli, dobre, slečna? Takže tu sa oprite a tu potrebujem, aby ste dali tie nohy. Okay, nebojte sa, ostane to medzi nami, dievčatá. No a na také prípady, ako je ten váš, tu máme takéto špeciálne ochranné rúška. Takže my si ich nasadíme. Dobre, tak ideme na to. Nožičky hore. Výborne. Petru, mohli ste šikovať. Môžem? Nádych. Trošku ja sa teraz bude chladiť.